Politici zvyknú počas kampane nasľubovať rôzne veci. Nazarene Boniči z Malty prišiel s naozaj netradičným predvolebným sľubom. Počas tohtoročného medzinárodného dňa žien sľúbil každej žene, ktorá si chce dať zväčšiť prsia 4000 eur na plastickú operáciu. Reakcie na túto kurióznu kampaň boli skôr negatívne a ozvali sa aj hlasy, že Boniči by mal byť spravodlivý a poskytnúť peniaze aj mužom, napríklad s malým prirodzením. Čo píšeš teraz? Teraz buď múdry. Píšeš si adresu, toho Boničiho. Ne, tak ja viem, že už sa to chystá toto, lebo Miško to rozbieha na Slovensku. Pre mužov, ako hlavný, ako predseda klubu ľudí s malým prirodzením, ale... Počujte, to je taká téma... Zoberte si, kam sme sa už my posunuli, nie? Že, pamätáte si ešte tie časy, keď tie plastické operácie bolo také, že... Také, nesmelo sa o tom hovoriť, bolo to kontroverzné, bolo to tabu. Dneska, keď poviete... Botox, no. Nikto ani nepohne brvou. Nič proste úplne... Lebo nemôže. Ale... Normálne brvou takto. Počujte, ja som pozeral teraz nejaký prieskum, z ktorého normálne vyplynulo, že dnes sa minie viac peňazí ročne na zväčšovanie prs a na Viagru, ako na výskum Alzheimerovej choroby. A počujte, to je hrozné, lebo to znamená, že o nejakých 30 rokov my tu budeme mať obrovskú populáciu dôchodcov, ktorí budú mať fantastické prsia, enormné erekcie, ale nebudú vedieť, čo s tým. A to je ešte horšie ako umelé ženy. Súhlasím. Ak môžem, ja nadviažem Tomi na teba, lebo cítim, že treba. V prvom rade... Miško, ale krátko. Dobre. Ale tvrdo. Ale v prvom rade ja musím toto celé, čo tento pán Boniči odsúdiť, ako proste, lebo ten jeho návrh ja považujem za sexistický, šovinistický a hlúpy v prvom rade. To chcem, aby odznelo, samozrejme. Lebo ja ako človek, ktorého bolieva chrbát, kvôli veľkosti môjho prirodzenia, sa neviem úplne stotožniť práve s... Oli, keď chceš, budem na tvojom chrbte. Si nikto nevšimne. No ale teda neviem sa stotožniť s ľuďmi s týmito menšími penismi, ale... Lebo história si pamätá jednu vec. Ten jeden prípad, že Boh sa rozprával so svojimi anielmi. A ten aniel mu prišiel povedať, že na zemi sú aj dobrí ľudia, nie ako tento Boniči. Napríklad taký Tomáš Hudák, to je dobrý, čestný človek, ktorý akože má dobré srdce a ľuďom druhým pomáha. A Boh tak sa pýta, že dobre, niečo by sme mali urobiť. A on, že áno, urobme, zväčšíme mu penis. A netrafili. Keby aj u nás, ako ty si povedal, že bola, kedy sa to tajilo a tak sa robilo. A ja sa teraz kľudne k tomu priznám, že ja by som to brala hneď. Keby 4000 eur by som vzala na zväčšenie toho poprsia, len zdá sa mi to nejako málo. Olga, ty by si hovedzej polievky navarila z toho. Deci silikónu stojí koľko? Ja len na propočet. Čo sa mňa pýtaš? Ja to netuším. Vieš, že... Ešte nie. Ja by som zaujímal, čo si od toho ten Boniči sľubuje, že či narast turizmu alebo nadmorskej výšky na tej Malte, neviem. Počúvajte. Aspoň jeden by som si ja dala urobiť. Ja to uzavriem. Ja som za, Oli. Z tvojej strany, lebo hej, ten... História si nebude o 200 rokov. Ktorá je to tá Feldeková? Ktorá je to tá Feldeková? Tá s tou jednou umelou kozou. No počúvajte, len nech sa toto preboha nedozvie Igor Matovič, lebo teraz núka tú stovku pre všetkých, on to zmení. Ježiš. On to zmení. Nie, dúfajme, že už bude spať on v čase. Ale chcem to uzavrieť nejako, hej. A keby si mala iba to jedno, tak to vlastne máš, že zľavu. Nie, dobré. Nie, zľava som povedala, aby Mišo mal po ruke. No, fakt to chcem uzavrieť rozumne, toto celé.
Je jedna... Darmo sa smeješ. Je jedna svetová veľká tenistka, ktorá si dala zmenšiť. Zmenšiť, lebo mala tie prsia veľké, a veľmi veľké, a jej to skrátka prekážalo, hej, pri tej hre. Tak si ich dala zmenšiť. A ja som to ako príklad hovorila známemu, kamarátovi dobrému, ktorý evidentne donútil svoju ženu takými kadejakými, aby si dala zväčšiť. Tak mu hovorím, vidíš, pozri sa, takýto príklad existuje vo svete, že ona si naopak dala zmenšiť, lebo nemohla podávať patričné výkony. A on mi na to povedal, no veď ani tá moja s tými malými. Tak som to uzavrela, skoro ma porazilo, a uzatváram to takto, že tí chlapi, vy vôbec netušíte, že patričné výkony u nás nezávisia od toho, či máme veľké alebo malé kozy. Fakt. To je niekde úplne inde. Vy, ktorí ste prekvapení, máte ešte čo robiť v oblasti teda vášho sexuálneho, manželského či partnerského života. Nie je to rozhodne vo veľkosti a dosť. V tejto chvíli uzatváram túto tému takto zľahka vedecky. Prajem vám ešte pekný zvyšok večera. Tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Majte sa dobre, dovtedy buďte zdraví. Thank you.